Môžeme ukončiť túto schôdzu. Prihláste sa. Prvý sa hlásil, myslím, že pán Kolajda. By som mal toho trošku viacej. Začal by som tým multifunkčným ihriskom, v akom stave je tá naša reklamácia. Takisto tam bolo aj, myslím si, že zaviazanie zistiť, akým spôsobom ten hlavný dozor, tam tie právne možnosti vrátenia časti tej sumy za vykonávanie dozor pri tej stavbe. Toto som teda ja, som nám zabudol. Najprveľká zástupňa, ale budem najprveľká zástupňa. Je to sama riaditeľka? Môžeme akože k tomu povedať, z rady školy píše urgentný list na doriešenie tejto spolupráci s vedením školy. Vyhovárajú sa na nejaký pohreb, ale zrealizovať, že to zrealizujú. Je tam zadržaná čiastka, teraz neviem, či sú 10 000 eur, prakticky nebola ešte vyplatená. Je to štátne riešenie. A nejaké konkrétne termíny vyriešenia, alebo minulý rok to bola vyprázdna počasia, po celý rok prebehol. V zime sa mali zistiť ďalšie nedostatky. Za chvíľku budeme klopať tu leto dovolenky. Takže nejaký termín konkrétny, ktorý sa zaviaže. Termín neviem teraz povedať, v rámci reklamačného to bolo včas podané, môžeme to, keď to neopravia, pokračovať súdnou cestou. Dobre, ako ďalšiu otázku mám, na minulé schôdzi bolo, že sa vyhlási výberové konanie na riaditeľa školy. Doteraz nebolo vyhlásené. Pred sviatkami som absolvoval v rámci RVC Trnava školenie ohľadom výberového konania na riaditeľov školy. Mám pripravené materiály zo Šurovej, kde to ešte prebieha. V súčasnosti výberové konanie do konca mesiaca by malo byť vyhlásená súťaž na obsadenie postupy riaditeľov. Tohto mesiaca? Musím zapísať. Ďalšie tu mám, tiež som sa pýtal na minulé schôdzi, čo sa týka toho železničného podchodu ulica Družstevná. Aké kroky si podnikol ďalšieho pre napísania jedného listu, na ktorý doteraz nie je odpoveď? V rámci tej reklamačnej sme napísali list, na ktorý ešte nereagovali. Prakticky, pán Kuchajda, nechcete mi povedať, akože týmto spôsobom, že by bola obec zodpovedná za dielo prakticky miliardových hodnot alebo miliónových s tým... Ja viem o tom, že sme to prebrali do správy. Ja chcem vedieť, čo je to tá správa. Je to pozametať, vymeniť žiarovku, alebo máme... V tom liste sme im odpovedali, predložili sme im to, možno to uvedomili, že nie je to naša... No, bez odpovede môžu si uvedomiť, koľko chcú, my stále tápeme, nevieme, kde sme. Ako nabil som naštval, keby niekto rok nenapísal. Takže tiež by som povedal nejaký termín. Pohodujem ten. Dobre. Ďalšie, tá rekonštrukcia tej staničnej ulice, pokiaľ si dobre pamätám, bolo tam schválené, myslím, že sa to bude realizovať z rezervného fondu. Dneska tu padla taká informácia, že budeme žiadať vlastne o nejaké fondy, tak vlastne akým smerom sa pôjde, lebo zase je nejaké uznesenie a my sme sa teraz vlastne otočili a nevieme, kam ideme. Ja si myslím, že sme sa bavili o tej telocvični, všetky peniaze, ktoré ušetríme z rezervného fondu a budú použité z iných prostriedkov, ako myslím, že to je výhodné. Ja som za, aby teda sme vedeli, kedy vlastne sa pohneme. Bude taktiež, čo sa neplní nejaké uznesenie a na to nadväzujem. Mal som na minulé schôdzi taktiež otázku, čo sa týka plnenia uznesenia o odpredaji cesty pod ulicu, budúcu ulicu železničnú. Mám zaznamenané, že dostanem odpoveď v písomnej forme. Doteraz som nič nedostal. Odpoveď vám išla aj na ďalší
termíne. 26.2. som požiadal, aké dve faktúry sú nezaplatené Edmundovi Hrčkovi. Musel som urgovať po vyše mesiace a pol. Takže tieto... toho vašeho listu, alebo ten vám došiel, ale žiadne záväzky firmou a žiadne faktúry z roku 2012 nie sú neohradené. Takže teraz sa obratím na pani hlavnú kontrolórku, ktorá mi osobne do očí povedala, že takéto dve faktúry existujú. Preto sa pýtam, o ktoré faktúry sa jedná. Ja som nevidela faktúry, to sme minulé rozprávali, že faktúra preto bola uhrádzaná až v tom roku, pretože tam neboli vyfaktúrované. Dobre, ešte raz vás povedali ste mi osobne, mne do očí pred mojím domom, že existujú dve neuhradené faktúry, ďalšie, okrem tej 40. Žiadne neuhradené faktúry neexistujú. Nechcem to skákať, Ale ja som ich nevidela, ja neviem. ale ste mi to povedali. Je to tak? Áno, ale ja som ich nevidela. Tak prečo mi hovoríte, že vlačo existuje, čo ste nevidela? Ďalšia vec. Tá neexistujú, nemáme, som spokojnejší. Minulé ohľadom tej faktúry 40/2013. Obecné zastupiteľstvo, konkrétne pán Hlavná, vás zaviazal, aby ste preskúmali, aké objednávky vlastne a čo za tým, aj za tou ulicou Minskou, kedy boli čo objednané, aké práce. Podľa mňa by ste mali na to reagovať. Je to poslanec, niečím vás poveril. Takisto, neviem, či ste si prečítali, ja som tvrdil, že každá faktúra musí byť vystavená do 15 dní od dodania služby alebo tovaru. Neviem, či ste si to pozreli v tom príslušnom zákone. Je to pravda? Do tých 15 dní? Ja som prepočul odpoveď, aby som poprosil aj zaprotokolovať. Je v zákone o daní z pridanej hodnoty takýto paragraf, ktorý zaväzuje vydať tú faktúru a vystaviť do 15 dní. Keď môžem k tomuto, prakticky boli... Takže poprosím, že pani hlavná kontrolka neodpovedala a za ňu odpoveda pán starosta. Takže je pravda, že do 15 dní sa musí vystaviť faktúra? Ale vy ste mi dali písomnú odpoveď, že faktúra 40/2013 sa fakturovala za práce v roku 2012. To je rok, to nie je 15 dní. Na tejto ulici boli závady, prakticky odklamovala sa bol tam tie práce, ktoré prevedla firma Hrčka, boli dodatočne opravované a preto sa fakturovalo až. Ja som tejto odpovedi Jozef neporozumel. Bohužiaľ, ešte raz mi to zopakuje. Čo tam bolo opravované? Nepočul som dobre. Vážne. Čo bolo opravované? Reklamoval som do firmy Hrčka, Cífer, zle prevedené práce, nebolo to fakturované do tých 15 dní, ale až po oprave. Takže v 2012 sme reklamovali a urobilo sa to v 2013, ale ako mám to rozumieť? To sa jedná stále o tú ulicu Rošinskú? Takže po roku nám, ale to sa úplne inak ušľuje. Účtovali sa, že sa nám obradu nebude. To sú iný typ faktúr, ktoré sa prenášajú do ďalšieho roku. Takže odpoveď je zaznačená. Dobre, ďakujem. Takže by som sa chcela spýtať, na 4.11. roku 2013 sme podali na obec návrh na vydanie predbežného opatrenia na ochranu proti zrejmému zásahu do pokojného stavu v zmysle paragrafu 5 občianskeho zákonníka. Podotýkam, do dnešného dňa odpoveď nemáme. V zmysle tohoto zákonníka ustanovenie znie, ak došlo k zrejmému zásahu do pokojného stavu, možno sa domáhať na obci ochrany. Obec môže predbežný zásah zakázať alebo uložiť, aby bol obnovený predošlý stav. Tým nie je dotknuté právo domáhať sa na súde,
sa týmto obraciam na obec Brestovany ako na kompetentný orgán, aby rozhodol, aby dal predbežné opatrenie, ktoré dočasne upraví právne vzťahy týkajúce sa predmetnej nehnuteľnosti. To je všetko vypísané. Skrátka, od 4.11.2013, čo bude zhruba pol rok, odpoveď žiadna. Pritom zákonom stanovená lehota je 30 dní. Návrh má byť adresovaný obci, čo sa stalo, kde ku zásahu do pokojného stavu došlo. Obec bude postupovať pri rozhodovaní o vašom návrhu v zmysle správneho poriadku. To znamená, že po podaní vášho návrhu môže nariadiť aj ústne pojednávanie. Jej úlohou je chrániť faktický stav. Jedinou právnou otázkou, ktorou sa obec musí zaoberať, je, či bol zásah vykonaný v súlade s právom alebo protiprávne. Náčrt uzrejmovaný. Po riadnom zistení všetkých skutočností vydá obec aj jej starosta rozhodnutie. Kedy? Koľko ešte treba čakať? Alebo chcete snáď na ďalší pozdrav z prokuratúry od pána Klajmana? Prosím? Prešetri to dosiaľ. Kedy? To je kedy? Za 2 roky. Zákonom stanovená lehota odpovedať je 30 dní. 4. nasledujúci mesiac ubehne pol roka. Dokedy ešte čakám? Nie, presný dátum. Strašne som zvedavá, prosím, zapíšem. Pani kontrolórky, že keď nám odpovie, my sme tak žiadne z 8.10. takisto 2013 a do dnešného dňa na milom zastupiteľstve sme vás upozornili na to, že žiadame tú odpoveď, ale do dnešného dňa absolútne nič. To je jedna vec, ale ja si myslím, že teraz budeme zvýšenie ten úväzok, že už budeme mať viacej času, že hádam na to pošle. A chcem sa spýtať, ale nie spýtať, ale dementovať napríklad zápisnicu, ktorá je z minulého zastupiteľstva. Ja som nežiadala predložiť účtovné doklady z kanalizácie, kto zaplatil a kto nie. Ani nahliadnúť do spisu alebo do nejakých účtovných dokladov, pretože prečo by som to ja robila, na to sú iné orgány, to ja si akože ani nedovolím. A čo sa týka, že sú tam osobné údaje, pán starosta, vy ste mi všetkých poslali. Ja ich mám doma. Ja mám celý menoslov poslaný z obecného úradu. Tam sú takisto meno, priezvisko, aj adresa, všetko. Takže ja ich mám, ja nemám ani dôvod tam pozerať, ja ich mám všetkých. A keď sme to tak vypočítali, takže sa vybralo za tie kanalizačné prípojky, by sa malo vybrať okolo 5 miliónov. Tak ja som zvedavá, čo sa z tých 5 miliónov urobilo na tejto obci. A ešte ďalšiu vec mám, že uznesením ešte v roku 2004, čo ste mi tiež poslali, keby ste mi to neposlali, ja to ani nemám. Ja ani neviem o tom. Že také uznesenie bolo, tu schválili poslanci, netvrdím, že títo, áno, o platbe za tieto kanalizačné prípojky, ale do dnešného dňa to uznesenie nebolo zrušené. A uznesenie je platné stále. Pokým nie je zrušené, je platné. Takže zase sa porušuje zákon. Ako obecná kontrolórka by tiež takéto veci mala vedieť. Pokým ja niečo nezruším, tak to uznesenie trvá, je platné. Ono je stále platné, že za tie prípojky sa má platiť a odrazu sa už nemusí platiť. A môj muž bol napadnutý pani Turanským, prečo som sa ohlasovala, a že on si to robil sám, ale on mal strašne veľa okolo toho roboty, že my si nevieme ani predstaviť, koľko on všetko musel urobiť a čo všetko musel vybavovať. A čo si to ja dovolím také niečo povedať, že oni neplatili, to si tiež akože vyprosujem, takéto veci. Keď pani Turanska nezaplatila za kanalizačnú prípojku, to je jej vec, nech si to tu zodpovedá. Áno, bo tá to všetko začala, nebyť jej, tak sa k takýmto veciam ani nedostanem. Vďaka jej, viem toto všetko, vďaka jej mám všetky dokumentácie. Teraz posledný list z Trnavskej vodárnej kanalizácie, čo mi poslali, koľko bolo prípojov vybudovaných v rámci ISPA. Obec tým nemala nič spoločné, riaditeľ investičný by to poslal, čiže to už je posledný list, ktorý som ja žiadala. A je tam písané, že kanalizačné prípojky boli vybudované zadarmo a
súčasťou kanalizácie bola aj kanalizačná prípojka. To znamená, že aj tí ľudia nemali platiť ani za tú prípojku. Vôbec len sme sa mali napojiť. Bohužiaľ. Tak to je. Ja si myslím, že ten investičný riaditeľ ma nekonal. Ten investičný riaditeľ ma určite nekonal. To je pravda. A mám tej dokumentácie dosť a tvrdím, že keby ste mi to nebol poslal, ani o tom neviem. Zápisnica z roku 2004. Uznesenie je stále platné. Čiže aj tí, čo neplatili, porušili zákon. Keď už teda máme povedať, že uznesenie je platné. No boli zadarmo, platili sme všetci. Ináč to financovala všetko Európska únia. Áno. Ticho. Ticho, to je dôležité. Na kanalizáciu. Je, dvakrát. Ja mám uznesenia, ktoré druhé učilo to prvé. A konkrétne, čo sa týka mňa, ak som si dobre pozerala to, čo bolo zverejnené, nahrávka, tam bolo povedané, že sme nezaplatili. Ale všetky, my sme z obecného úradu nezobrali žiadne peniaze, žiadny príspevok, nič. A všetky potrebné papiere, ktoré bolo treba finančne dohodiť, sme zaplatili. Čiže ja som nezoptala ani šachtu, ani akýkoľvek rúby, ani nič, proste do obecného úradu. Čiže nič som neporušila, ani obohatila sme sa na obecný úrad. A v tom prvom obecnom zastupku, to prvé uznesenie, ktoré bolo, tak v tom som hlasovala proti, aby sa príspevok robil. Keďže väčšina odsúhlasila príspevok, tak sa teraz. Ja netvrdím, že ste, pani Koránska, vyhlasovali za to, ale čo sa týka, že ja som nepovedala, že ste sa obohatili. Len ja som dostala list z Trnavskej vodárenskej spoločnosti, že tá prípojka bola vrátane prípojky. Vrátane prípojky. To znamená, ale ja ho mám, však ja preto, ja som si to ináč nedovolila povedať. Ja som nie človek, ktorý sa, ja pokým nemám. Iba tieto a posledná nejaká zmienka o tom, čo sa týka kanalizácie, je zápisnica do obecného zastupiteľstva pred 3 rokmi. To je posledné, keď bola odovzdaná, skolabovaná, je v zápisniciach o... Ale to bola skolabovaná hore na Brestove, čo tá nás nezaujíma. Tá nás nezaujíma vôbec. My tu máme presné. Ja tu mám presné 185 gravitačných domových kanalizačných prípojok, vrátane kanalizačnej prípojky v vašej nehnuteľnosti. Ja, keď sa pýtam, ja sa podpisujem, mne to všetko ide. Vaše napojenie nehnuteľnosti na vybudovanú kanalizáciu bolo v kompetencii vlastníka nehnuteľnosti. A mne tu ide niekto povedať, že mne to robil obecný úrad, keď ja mám už ani inštalatéra. Vy mi chcete povedať, a vy mi tu chcete ostatní povedať, že kto si to robil sám, že ten to nemusel platiť na minulom zastupiteľstve? Aspoň mne sa to nemuselo povedať. Nehovorte to komukoľvek, ale nie jedné. Tiež by ste sa k tomu inak postavila, keby ste bola na mojom mieste. Postavila by ste sa takisto ako ja. Takisto ako ja. A ja tvrdím jedno, že mám zápisnice, mám uznesenia, kde bolo odsúhlasené najprv 10 000, potom 12 000. Áno? To uznesenie do dnešného dňa nebolo zrušené. Ako náhle uznesenie není zrušené, je platné. No, tak však je platné. Ale ja netvrdím, že ste prostriedkom nejakých brala. Ale ja netvrdím. Zaplatili sme všetko, čo bolo treba s tým. Ale ja vám som, pochopili ste teraz, čo vám hovorím? Ja som to nikdy nepovedala. Ja sa nechcem hádať. Ja som nikdy nepovedala, že ste sa obohatila. V živote nikdy ani to nepoviem. Dobre, tak. Máš niekto? Takže záver je žiadny. Tak bude môj záver. Ja by som mala taký dotaz. Má obec veľa peňazí? Pretože kosia zamestnanci obecného úradu pomaly pred každým domom. Nie je to plytvanie peňazí?
Mali by kosiť verejné priestranstva, cintoríny a iba tam, kde nikto nebýva. Podľa mňa kosia všetko do radu. Obec má veľa peňazí. Neviem, či ja mám reagovať na toto. Prakticky kosíme hlavné verejné priestranstva, či sú to cintoríny napríklad. Ja viem, že kosia aj tam, kde nemusia. Pretože bývajú tam ľudia, ktorí by si to mohli pokosiť a oni kosia aj tam. To je jedna vec. Povedzte mi ale príklad. Napríklad na Staničnej, jak bývajú vo Skobi, potom ten, neviem, jak sa volá, čo sa tam prisťahoval, čo to kúpil ten dom. Tam kosia, potom kosia ďalej. Ale kosia aj na K tomu úseku, ako okolo Voskových, sa nebudem vyjadrovať. Bohužiaľ, je to susediaci pozemok, ale je to verejné priestranstvo dlhšie, akože neviem. Neviem sa k tomuto vyjadrovať, k tomuto úseku. Ešte mi povedzte ďalší. Napríklad tady Hubinákovej kosia, hoci by si to mohli sami pokosiť. Áno, áno. Ja som niekedy neprosila. Nikto sa im neprosí a kosia. To by mohli aj nám, hoci to moje mení, patrí to železnici, ja si to pokosím sama. Ešte raz takto, oni majú aj napríklad tie parcely, aj tí ľudia, ktorí by si to mohli pokosiť. A nie sú nejaké sviatky, alebo teraz Veľkej noci, čo sme sa snažili, čo môžu akože až také mrhanie, ako obecnými peniazmi, to není teraz vymerať každých 10 metrov štvorcových. Ja viem, neviem sa k tomuto vyjadriť, ako tejto vašej žiadosti, ale... Dobre, nechajme to tak. Ešte mám jednu vec. Prečo nie je pri obchode vonku jeden kontajner na smeti? Na obyčajné smeti. Chcela by som sa spýtať. Pretože keď by som chcela zahodiť papier, keď vystúpim z autobusa, nemám ho kam, to je jedna vec. Druhá vec, sú tam kontajnery na handry a na sklo, ale na obyčajné smeti alebo papier tam žiaden kontajner není. V rámci celej obce nie je nikde umiestnený kontajner na zastávkach, je určený pre rodinné domy, každý má u seba, pre nájomné byty sú státia kontajnerov, ale na verejných priestranstvách nemáme nikde umiestnené. Dobre, hore je má ubytovanie pán Stanko, ten kam dáva smeti. Alebo tí ľudia, čo tam bývajú, kam dávajú smeti. Oni nemusia, oni keď vykazujú Vzadu jednota je v prenájme u pána Stanku a tam sú kontajnery. Tie sú vo dvore, ale prečo není jeden vonku? Pretože tí, čo tam hore bývajú, bola, kde musia dávať smeti. Ja by som tým smetiam len tak na okraj chcela povedať, že ubytovne sú vôbec zakomponované vo všeobecnom záväznom nariadení, čiže podľa všeobecného záväzného nariadenia neviem o tom, že by si mali platiť smeti. Neviem o tom, že by si ubytovne mali platiť smeti, pretože sú není zakomponované vo všeobecnom záväznom nariadení. A chcem sa napojiť hneď. Pani kontrolórka ma minule odporúčala na danový úrad, keď som sa zmienila o dani z podnájmu. A potom ma opravovala, že to nie je daň, ale je to príjem. Však je to aj príjem, ale ja chcem povedať, že nám platí všeobecné záväzné nariadenie 1/2012 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území obce Brestovany. Je tam paragraf 9, tam je presne citovaná daň z podnájmu. Mám pravdu, potom sa pýtam, keď ste ma tu tak vehementne išli opravovať, podľa toho, ako ste to obhajovali a tvrdili, nemáte znalosť o tom, aké všeobecné záväzné nariadenia nám v obci platia. Neviem o tom, že by ste si to dali do kontrolného plánu. Podľa mňa ste opakovane porušili
svoju pracovnú náplň. A tak, ako povedal pán Kuhajda, tu by sa malo zvažovať o odvolaní a nie o zvyšovaní. Nie, o zvyšovaní úväzku. Pani kontrolórka. Ešte raz, čo som nedala do plánu? Ste ma opravovali z dane na príjem, čo je aj príjem, ale ste tvrdili, že to nie je daň, to je príjem. A my máme na to všeobecne záväzné nariadenie, kde je presne citovaná daň za ubytovanie. No dobre. No, ale ste ma napravovali, akože nerozprávam správne. A čo som porušila? Nedali ste si do plánu kontrolnej činnosti kontrolu tejto dane. No veď ešte som si nedávala schvaľovať plán. Ale na internetovej stránke je návrh vašeho plánu a tam to není. Ale veď ja nemôžem robiť každý rok všetky kontroly. Ja robím kontroly podľa plánu. Dobre, v pláne to nebolo, som povedala. Takže vám to poviem inak. V pláne bude sa to vykonávať. A ešte som si nedávala nový plán. Keď budeme rátať len bajočkom, že Jozef Benedikt má ubytovancov 15. A vyrátam to na rok, tam je únik dane len od neho okolo 1100 aj niečo eur. Máme tu tých ubytovní niekoľko. Aj pán Vaško má ubytovňu, majú pán Stánko, má ich tu viacero ľudí. Koľko je to únik? A to ešte ani neviem, koľko presne tých ubytovancov je. V roku 2012 sa za toto daň neplatila. Ja som ju stále atakovala, aby si to dala do kontrolnej činnosti a ona si to tam do dneska nedala. Čiže podľa mňa, či sa tie dane platia, nejsú skontrolované, keď sa neplatili do 2012, asi sa neplatia. Moja dedukcia. Ja budem spokojná, keď mi vyúčtujú a ešte by som podotkla, v rozpočte je príjem vykalkulovaný na 100 eur na rok. Takže zrejme sa tie dane neplatia. Keď sa to dostane do plánu, ja som nepovedala, že dajme všetko bokom. Ale keď sa bude, o mesiac sa bude predkladať plán, tak už čo? Za to nemôžem? To riadneho plánu, poloročného. Takže keď sme to doteraz nekontrolovali, už to nebudeme ani do konca volebného. Ono je fakt, že ono v tom poplatku ima neveľa spíša. Lenže ja som porozumela to VZN, že oni platia za zamestnanca. Za zamestnanca, oni neplatia na ubytovancov. Koľko je to 30 centov? Čo myslíš, pod nájom? Áno. Áno, tak to si 10 korún to vychádza. Ale oni Dobre, môžem tomuto pani kontrolórke ste navrhli zvýšenie úväzku do ďalšieho plánu za podrobné skontrolovanie tohto, dá sa to aj spätne vymáhať. A to budeme spätne za aké roky vymáhať? Do roku 2000 alebo kam? Alebo teda vlastne ani neviem, kedy sa to začalo prenajímať. Ja viem napríklad, že Benedikt kolaudoval v roku 2007 a to už rok tá ubytovňa frčala, čiže zhruba od 2006 zhruba prenajíma. Do akého dozadu to chcete dodatočne vysvetľovať roku? Do akého obdobia sa je to možno vymáhať? A to nehovorím ešte o bytoch, ktoré sú prenajímané súkromne a tam by to podľa všetkého malo ísť tiež. Dá si to pani kontrolórka do toho plánu pracovnej kontrolnej činnosti? Sa pýtam už na druhom zastupiteľstve. Ja som hovoril, že teda zvýšenie úväzok do ďalšieho plánu a druhý pol. A prečo to nemôže byť v prvom, keď ešte nie je schválený? Ten plán nie je schválený, je len návrh. Je len návrh. Áno, je len návrh? Ešte sa nepredkladal návrh na druhý polrok. Áno, ale ja sa pýtam na prvý polrok. Ale nebudem teraz plán na prvý polrok, ktorý bol odsúhlasený, meniť dáme do plánu
pani kontrola budúcich skôr. Dobre, ešte by som tu mala takú jednu vec. Pán Bachratník. Som si podľa zápisníc vypísala vašu prítomnosť a neprítomnosť na obecných zastupiteľstvách 19.2. minulého roku. Do 22. tohto roku sa nám ich konalo 7, bol ste prítomne na 2. Keď ako podstarosta podotýkam, že zastupujete funkciu zástupcu starostu, čiže mali by ste byť prítomní. Nevychádza vám to časovo? Keď vám to nevychádza časovo, vzdajte sa funkcie poslancov, ktorí sa zo 7 za rok zúčastniť je plán. Potom vzniká podozrenie, že ste sa dneska zúčastnili zastupiteľstva, pretože sa odsúhlasoval plat starostu. A vy máte odvodený takisto plat od starostovho platu. Ďakujem, môj záver.